majiteľa mobilného telefónu, ktorý sa našiel v priestore štartu prípravnej čiary, takže to bude pravdepodobne nejaký mechanik alebo nejaký priaznivec niektorého z jazdcov. Už to máme Martina Mesároša, Škoda 120 LS, pripraveného na štart. Valid, ojos, pere.
Ty jak zastał prezes do kasy obok pici, wiesz? Zástupcov národných federácií automobilových, aby odovzdali poháre. Takže Anna Lelka, Ivor Štrobo a Albert Lipták v úlohe riaditeľa dnešných pretekov trom najrýchlejším 1400-károv národného pohára. Martin Mesároš, Peter Kacinský, Jan Barica. Trieda 1600 tretieho miesta Samuel Šorman. Jan Barica junior, Daihatsu Charat. Druhé miesto Peter Kacvinský, Suzuki Swift. A víťaz Martin Mesároš, Škoda 120 LS. Nech sa páči, poprosím jazdcov pri nasledujúcom odovzdávaní, aby sa ustrojili. Máme tu predsa len vzácnu návštevu. Peter Pellegrini, štátny tajomník ministerstva financií, takže poprosím naozaj jazdcov, aby prichádzali na stupne víťazov pekne upravení, budú to pekné fotografie, v tomto prípade spoločná fotografia najrýchlejších pretekárov národného pohára. Martin Mesároš, Peter Kacvinský, Jan Barica, gratulujeme. A ideme do... Pravý. Choď! Tak čul, choď! Bože, nejsi ty Mesároš! Ja by mi tu 12 metrov dokážeš rozhádzať úplne. Opačne.